Perdana Menteri Slovakia Robert Fico menuduh Komisi Eropa memprioritaskan kepentingan Ukraina dibanding negara anggota, merugikan ekonomi Slovakia. Langkah Presiden Ukraina menghentikan aliran energi memicu darurat minyak di Bratislava dan penggunaan cadangan strategis. Fico menegaskan pentingnya perlindungan kepentingan nasional, memperingatkan posisi Slovakia pada sanksi EU dan keanggotaan Ukraina dapat terpengaruh jika ketegangan berlanjut. Ak vôbec nejaké je, a ponúkli vlastné technické kapacity a európske financovanie na jeho opravu. Naopak, registrujeme vyhlásenia ukrajinského prezidenta, že nemá žiadny záujem obnoviť tranzit ruskej ropy. Po zastavení tranzitu plynu ide o druhý otvorený nepriateľský a ekonomicky škodlivý krok Zelenského proti Slovensku. Európska komisia neurobila nič, aby ukrajinského prezidenta prinútila niečo urobiť. V jeho nepriateľských krokoch ho dokonca podporuje vyhláseniami, že Ukrajina dostane 90 miliardovú vojenskú pôžičku bez ohľadu na zastavenie tranzitu ropy či plynu. Slovensko bolo prinútené vyhlásiť stav ropnej núdze a uvoľniť svoje strategické ropné zásoby, aby rafinéria Slovnaft mohla produkovať palivá. Krátko na to, aby sme chránili svoj vnútorný trh, sme prijali rozhodnutie, že cudzinci budú za naftu platiť viac a že budú obmedzenia pri tankovaní veľkého objemu nafty. A Európska komisia, vážení priatelia, nám okamžite do 2 dní poslala výhražný list, kde sa nám vyhráža všetkým možným. Je zvláštne, že rovnaký jazyk komisia nepoužíva v odkazoch k Zelenskému. To sú listy plné lásky a pochopenia. Čo tam potom, že Zelenský škodí, kde sa dá? Ak sa Európska komisia takto mieni správať ďalej a uprednostňovať Ukrajinu pred Slovenskom, musí zabudnúť na podporu 20. sankčného balíka proti Ruskej federácii alebo naše ústretovosti pri rýchlom vstupe Ukrajiny do Únie bez splnenia potrebných požiadaviek. Pri obnovení prevádzky ropovodu Družba pritom vôbec nejde len o Slovensko a Maďarsko, ale celú strednú Európu. Nemali by sme tu žiadne problémy s vysokými cenami palív. Ale opäť platí, že vyhráva nenávisť a posadnutosť Ruskom. Radšej sa seba poškodíme, ubičujeme, necháme našich ľudí platiť viac za benzín a naftu a vystavíme ich nedostatku týchto komodít, ako by sme mali z Ruska odoberať plyn a ropu. Niekto sa tu zbláznil. Vládni politici na Slovensku a Maďarsku to ale nie sú. Vážení priatelia, na vyhrážanie sa Európskej komisie, že kvôli ochrane nášho vnútorného slovenského trhu s pohonnými hmotami proti nám zasiahne, budeme musieť reagovať. Európska komisia v podstate od nás očakáva, že pripustíme ceny benzínu a nafty nad 2 eurá za liter. Vôbec nepochybujem o tom, že sleduje aj politické ciele, to znamená oslabenie súčasnej vládnej koalície, ktorá si dovoluje mať množstvo suverénnych postojov. Európskej komisii by podstatne viac voňala vláda opozičných deciek. Tí by komisii splnili všetky želania. Možno by nahnali aj Slovensko do vojny. Nereptali by, nedovolili by si také nehoráznosti, ako vetovať povinné migračné kvóty, podať žalobu na Európsky súd kvôli rozhodnutiu komisie zastaviť dodávky ruského plynu, či nesúhlasiť so závermi samitov Európskej únie v Ukrajine alebo so sankčnými balíkmi. Horšie ako politikárčenie Európskej komisie je jej dvojaký meter a uprednostňovanie záujmov Ukrajiny pred záujmami členských krajín Európskej únie. Už 2 mesiace, vážení priatelia, nám cez ropovodu Družba netečie ruská ropa. Ukrajinský prezident tok ropy zastavil s odôvodnením, že ropovod je poškodený. Doteraz, opakujem doteraz, nikoho na miesto údajného poškodenia nepustil, aby sme zistili rozsah poškodenia, ak vôbec nejaké je, a ponúkli vlastné technické kapacity a európske financovanie na jeho opravu. Naopak, registrujeme vyhlásenia ukrajinského prezidenta, že nemá žiadny záujem obnoviť tranzit ruskej ropy. Po zastavení tranzitu plynu ide o druhý otvorený nepriateľský a ekonomicky škodlivý krok Zelenského proti Slovensku. Európska komisia neurobila nič, aby ukrajinského prezidenta prinútila niečo urobiť. V jeho nepriateľských krokoch ho dokonca podporuje vyhláseniami, že Ukrajina dostane 90 miliardovú vojenskú pôžičku bez ohľadu na zastavenie tranzitu ropy či plynu.
Slovensko bolo prinútené vyhlásiť stav ropnej núdze a uvoľniť svoje strategické ropné zásoby, aby rafinéria Slovnaft mohla produkovať palivá. Krátko na to, aby sme chránili svoj vnútorný trh, sme prijali rozhodnutie, že cudzinci budú za naftu platiť viac a že budú obmedzenia pri tankovaní veľkého objemu nafty. A Európska komisia, vážení priatelia, nám okamžite do 2 dní poslala výhražný list, kde sa nám vyhráža všetkým možným. Je zvláštne, že rovnaký jazyk komisia nepoužíva v odkazoch k Zelenskému. To sú listy plné lásky a pochopenia. Čo tam potom, že Zelenský škodí, kde sa dá? Ak sa Európska komisia takto mieni správať ďalej a uprednostňovať Ukrajinu pred Slovenskom, musí zabudnúť na podporu 20. sankčného balíka proti Ruskej federácii alebo našej ústretovosti pri rýchlom vstupe Ukrajiny do Únie bez splnenia potrebných požiadaviek. Pri obnovení prevádzky ropovodu Družba pritom vôbec nejde len o Slovensko a Maďarsko, ale celú strednú Európu. Nemali by sme tu žiadne problémy s vysokými cenami palív. Ale opäť platí, že vyhráva nenávisť a posadnutosť Ruskom. Radšej sa seba poškodíme, ubičujeme, necháme našich ľudí platiť viac za benzín a naftu a vystavíme ich nedostatku týchto komodít, ako by sme mali z Ruska odoberať plyn a ropu. Niekto sa tu zbláznil. Vládni politici na Slovensku a Maďarsku to ale nie sú. Vážení priatelia, na vyhrážanie sa Európskej komisie, že kvôli ochrane nášho vnútorného slovenského trhu s pohonnými hmotami proti nám zasiahne, budeme musieť reagovať. Európska komisia v podstate od nás očakáva, že pripustíme ceny benzínu a nafty nad 2 eurá za liter. Vôbec nepochybujem o tom, že sleduje aj politické ciele, to znamená oslabenie súčasnej vládnej koalície, ktorá si dovoluje mať množstvo suverénnych postojov. Európskej komisii by podstatne viac voňala vláda opozičných deciek. Tí by komisii splnili všetky želania. Možno by nahnali aj Slovensko do vojny. Nereptali by, nedovolili by si také nehoráznosti, ako vetovať povinné migračné kvóty, podať žalobu na Európsky súd kvôli rozhodnutiu komisie zastaviť dodávky ruského plynu, či nesúhlasiť so závermi samitov Európskej únie o Ukrajine alebo so sankčnými balíkmi. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.